Nachádzame sa v Dolnom Vadičove. Venujem sa teda výrobkom z kovu, z mosadze, z kože a z prírodných materiálov, ako sú drevo, svor. Vyrábam výrobky aj z nášho Vadičovského regiónu, ale aj z celoslovenska. Sa snažím robiť také ako repliky. Kožu používam hovädziu hladenicu, ktorú si sám farbím rôznymi farbivami. Venujem sa tomu zhruba 5 rokov. Je to náročná práca na detail a venujem značnú časť svojho osobného voľna tomuto zaujímavému koníčku. Každý výrobok, ktorý mi odchádza z dielne z mojich rúk, tak mi je za ním tak troška ľúto, že ide preč. Mám veľkú radosť, keď vidím nejaký ten opašček alebo teda nejakú kapsičku niekomu, že ju hrdo nosí, používa.